Ak by dinosauri nevyhynuli, vyvinuli by sa do inteligentných tvorov podobne ako ľudia? Možno áno, možno nie. Pred 66 miliónmi rokov sa udiala globálna katastrofa, ktorá zmenila chod dejín a celej planéty. Zem zasiahol obrovský asteroid o sile 10 miliard atómových bomb a úplne zmenil smerovanie evolúcie. Čo by sa ale stalo, ak by asteroid Zem minul a katastrofa by sa nestala? Ako sa hovorí, všetko zlé je na niečo dobré. Táto katastrofa totiž umožnila ľudskú evolúciu. Prežívajúce cicavce čoraz viac prosperovali, vrátane protoprimátov, ktoré sa vyvinuli až do toho, čomu hovoríme človek. Docent paleontológie a evolučnej biológie Nicholas R. Longridge z Univerzity v anglickom Bathe sa zamyslel, ako by sa evolúcia ďalej vyvíjala, ak by ku katastrofe a následnému vymretiu dinosaurov nedošlo. Mohli by sa vysoko vyvinuté dravce dostať až do bodu, že by postavili kozmickú loď a putovali na mesiac, alebo by dokázali vyrábať jadrové zbrane? Pri pohľade na ľudí, naše mozgy, ale aj zručnosti výroby nástrojov, jazyk a veľké spoločenstva z nás urobili dominantný druh planéty. Upravili sme si polovicu planéty, aby sme na nej mohli žiť a prosperovať. K tomu všetkému sme sa ale museli dopracovať. Už v 80. rokoch paleontolog Dale Russell navrhol myšlienkový experiment, v ktorom sa z mesožravého dinosaura vyvinul inteligentný tvor. Tento dinosauroid mal veľký mozog s protiľahlými prstami a chodil vzpriamene. Mohol by teda takýto tvor evolúciou vzniknúť? Odpoveď je šalamúnska. Nie je to nemožné, ale pravdepodobne by nevznikol. Biológia živočíchov totiž obmedzuje smer vývoja a počiatočný bod obmedzuje koncové body. Ak sa počas štúdia vykašlete na vysokú školu, asi ťažko z vás bude mozgový chirurg, inžinier v NASA alebo právnik. Ale môžete byť stále umelcom, hercom či podnikateľom. Znamená to, že cesty, ktorými sa v živote uberáme, ovplyvňuje to, čím sa staneme. A to platí aj v prípade evolúcie. Ak si zoberieme dinosaury, tie sa dokázali vyvinúť do obrovských rozmerov. Mohli mať až 50 tón a dĺžku 30 metrov. Stalo sa tak na mnohých kontinentoch, rôznych časoch a v rôznych klimatických pásmach. Ale iné dinosaury sa nestali veľkými. Problémom pri dinosauroch bolo, že síce vytvárali veľké tela, no nie veľké mozgy. Aj v priebehu času sa ukazoval slabý trend smerom k zväčšovaniu mozgu. Na konci obdobia kriedy sa u tyrannosaurov vyvinul väčší mozog, no aj napriek jeho veľkosti zvieraťa mal jeho mozog iba 400 gramov a mozog velociraptora iba 15 gramov. Porovnajte si to s viac ako kilogramovým mozgom priemerného človeka. V priebehu 100 miliónovej éry dinosaurov nič nenasvedčovalo, že by sa im mal mozog radikálne zväčšiť a asi by to tak aj ostalo, ak by ich asteroid nevyhubil. Cicavce mali medzi tým iný vývoj. Síce sa z nich nevyvinuli superobrie bylinožravce či mesožravce, ale opakovane sa im zväčšoval mozog. Dnes majú potomkovia dinosaurov, teda vtáky ako vrany či papagáje, zložité mozgy a dokážu používať nástroje, počítať či dokonca rozprávať. Ale práve cicavce s veľkými mozgami, ako sú opice, slony či delfíny, majú veľké mozgy a najkomplexnejšie správanie. Tu sa naskytuje otázka, či vyhľadenie dinosaurov spôsobilo, že sa cicavce stali inteligentnejšími tvormi. Odpoveď je opäť nejednoznačná. Síce počiatočný bod vývoja obmedzuje jeho koncový bod, no nezaručuje ho. Evolučná história primátov naznačuje, že evolúcia bola všetko, len nie nevyhnutná. V Afrike sa s primátov vyvinuli opice s veľkými mozgami a o 7 miliónov rokov je tu moderný človek. Ale inde vo svete sa evolúcia primátov uberala inými smermi. Keď sa opice pred 35 miliónmi rokov dostali do Južnej Ameriky, vyvinuli sa v ďalší druhý opíc. Nevyvinul sa z nich druh, ktorý dokáže vyrábať smartfóny. Prečo sa to takto deje, to nevieme.